Musí tam byť aspoň 50 tisíc. Dosť na to, aby si sa udržal na nohách po ďalší záťah. Dlhujem pár darebákom prachy. Toto je len kvapka v mori. Vyzeráš ako bystrý chlap. Už si asi prišiel na to, že Levi Sosa je nebezpečný chlap. Ty si ma udal. Hawaii 5.0. Dnes o 22.20 na Pluske.